Dobrý deň, v nasledovnom videu si ukážeme, ako editovať pop-up, ktorý sa nachádza tu. Pomená to, prihlásime sa do adminu, prejdeme si do možnosti nadstavenia témy. V nadstaveniach témy prejdeme nižšie, kde si nájdeme HP pop-up. Keby sme chceli editovať obrázok, tak jednoducho starý dáme krížik, dáme add image, buď nahráme nový súbor z harddisku, nový obrázok, alebo v knižnici médiách, keď už máme nahratý obrázok, si nájdeme dotyčný obrázok, ktorý chceme používať. Takže ja si nájdem ten, ktorý sme tam mali, kliknem naň a dám select tu na dole. Pravo dole dám select. Ako môžete vidieť, obrázok má 1000 na 676 pixelov, veľkosť 344 KB, kľudne aj menšie kvality, netreba dávať také veľké, pretože to okno není až také veľké. Dáme select. Obrázok teda máme zvolený. Keď budeme chcieť riešiť text, tak jednoducho semka dole v texte si prepisujem, čo mi treba. Ako vidíme, je to nadpis číslo 2 a sem nižšie je to odsek. Keby sme chceli viac textu, tak kľudne môžeme pridať. Poviem takto, že zoberiem si tento text, dám si enter, nech ma posunie o riadok nižšie. No a keď chcem, aby mi zarovnalo tento text na stred, tak jednoducho kliknem gombík, ktorý je zarovnať na stred a zarovná mi to na stred. Keď už máme text spravený, poďme upraviť tlačidlo. Tlačidlo, myslím tento button, zistiť viac, ktorý nás presmeruje na danú adresu. Takže keď budem chcieť editovať tlačidlo, kliknem sem na ceruzku, dám upraviť. Tu vkopírujem URL-čko, adresu, ktorú chcem, aby sa nám zobrazoval po kliknutí na tlačidlo alebo na button a text odkazu zistiť viac. Tu máte aj možnosť, že po kliknutí na button buď sa vám otvorí odkaz novej karte, alebo odkaz, na ktorom ste, sa presmeruje celý na novú URL adresu. Odporúčame ale otvoriť odkaz novej karte. Keď už všetko mám tu dopísané správne, kliknem na tlačítko aktualizovať a potom, keď už mám nahodený celý pop-up, text, obrázok aj button, prejdem vyššie a kliknem na tlačítko update. Počkam, kým sa mi updateuje pop-up okno a keď prejdem na Snowland a dám refresh, tak sa mi zobrazí upravený pop-up s tým, že keď kliknem, tak sa mi v novej karte otvorí ubytovanie. Ďalej si ukážeme, keby ste chceli nastavovať jednotlivé časy, po prípade by ste chceli vypnúť pop-up okno. Prejdeme si v admine na ľavom paneli na Firebox plugin, kde keby sme chceli vypnúť pop-up okno, nech sa nám neukazuje, tak jednoducho stlačím tu na kampaň a kampaň nám vypne. A už sa viacej nebude zobrazovať. Ja ho vrátim späť. Keby som chcel editovať čas, za akú dobu sa mi má otvoriť pop-up okno. Teraz je nastavené, že sa ukazuje hneď, ale náhodou, keby ste chceli, že sa má ukazovať o pár sekúnd neskôr, tak editovať zase budeme tak, že klikneme na jednotlivú kampaň, ktorá sa nazýva pop-up homepage a vybereme si túto ceruzku. Klikneme na ňu, tu máme názov HP pop-up zobrazenie a scrollom dole sa posuniete na tieto funkcie. Keby ste chceli nastaviť, že za aký čas má pop-up okno sa otvoriť, tu v delay si nadstavujete sekundáž, za aký čas sa má pop-up okno ukázať. Opäť nadstavím čas, kliknem na aktualizovať pravo hore. Keby ste chceli zmeniť, kde sa má zobrazovať samotné pop-up okno, teraz je nadstavený na homepage. Keby som chcel, aby sa mi zobrazuje aj inde, ako len na homepage, tak z display when prekliknem na any, počkám chvíľku, pridám add condition. Tu v ďalšej kolónke Select Condition si zvolím trošku nižšie pôjdem, dám si page, počkám chvíľku a tu si nájdem page, v ktorom by som chcel ubytovanie, gastronóma, Yetiland, letné aktivity a tak ďalej a tak ďalej. Toto ja nechcem zatiaľ, tak to zruším. Pekne som to vymazal a semka z any prekliknem na all. Opäť dal by som aktualizovať, keby som chcel tu mať viacej okien, počkám chvíľku a pop-up sa mi zobrazuje už aj v nasledovných podstránkach. A takto editujeme vaše pop-up okno